The Wild Girls, a i dobór ladu. Tak, raz do dalszego wprawu, tak modernejszy, mamy úspěšně za sebou. Nás, no a odloží v kulisi, pohodlně se usadíme, protože náš rozprávkový večer pokračuje dále. Pokračuje dále dalšou rozprávkou, takže ještě chvíločku počkáme, kým se nám Diego odstrojí. Tak, aby jsme si mohli v kludě vychutnat rozprávku, která príde teraz. Tak sa poďme pozrieť, čo to bude zač. Každý rok milióny zvierat migrujú domov. No niektoré vedia lepšie ako na to. Čo? Hovorím, hej, toto nie je New York. Ako máme prejsť Európu a nevzbudiť pri tom pozornosť? Pozor, oni tu podierajú divé zvieratá! Zavolajte kapitánku Dubois, odchytu zvierat! Kúmožiatka, teraz som to ja. Polisi, čo urobíme? Sme príliš západní, toto nie je Afrika. Pustite nás, no! Na ďalšej stanici vystúpime. Ideme do Ameriky. Aj my ideme do Amerikáno! Čože? Môžeme ísť aj my? Tento vlak je pre cirkusové zvery. Ale my sme cirkus. Čo predvádzaš? Cirkus, afro, cirkus, afro, cirkus, afro, pokadom, pokadom, afro. Naozaj? Toto leto? Ak sa chceme dostať domov, musíme prísť niečím, čo všetkým vyrazí ty. Nie, urobia čokoľvek, aby sa vrátili domov. Teraz, podpál to! Za to vstupné to naozaj stálo. Na to, že si nezachránite! Čo to robíš? Že pri nejazdy a to vedia len ľudia a tučniaky! Prichádza rozprávka Madagaskar! Thank you.
Nebude. Úžasná rozprávka, úžasné provedenie, poprosím ešte raz zatlieskaj drahoška, za ich Malagaská, chlapovia, krosali, rozvák Malagaskáre, sa naozaj trsa.